Myslela Mareka. Marek Jaj. Marek. A kde je euro? Marek, stávaj. To má stavať. Poď spať. A kde je euro? Poď spať. Ne, kde je euro? Ne ho prepáskam, chlapče. Marek. Koľko ukazujem? Marek. 3. 3? Áno. Teraz. 4. A 11. Teraz. 5. Dobre. A koľko je? Poď spať. Tebe mi treba srať. Prečo? Prečo tu spíš? 3, 4, 5.